Čaute si všetci, zdravím vás MG a Salamur The Legit z Albert Europe. Tak čo by som vám mal poradiť ako novej generácii ohľadom betlenia, tak pre mňa jednoznačne jedna z najdôležitejších vecí je prepojenie hudby a tanečníkov. To znamená, že predtým, ak spravíte vlastne prvý vstup, ale respektíve prvý krok na parke, tak by ste mali precítiť, čo DJ hrá. Snažiť si uvedomiť to tempo, ten rytmus a úplne to precítiť, aby zhruba viete, že aspoň pár moves, ktoré možno idete dať v tom vstupe, ale aby to nebolo monotónne, alebo by ste sa napríklad neponáhľali alebo neboli moc pomalí. Čo sa týka tej hudby, tak sa snažili precítiť čo najviac tú hudbu a hlavne, aby ste si ten vstup čo najviac užili, lebo keď máš iba naučené moves na hudbu, ktorá je vlastne jedno aká ide, tak to potom není žiadny break, ni žiaden tanec, takže snažte sa čo najviac precítiť tú hudbu ešte predtým, ak začnete ten vstup, aby ste si to čo najviac užili a aby ste to rytmicky a tempovo dali čo najlepšie. Takže tak, peace.